Mongoliarstvo ako také vzniklo pred asi 4000 rokmi na území Strednej Ázie, čiže je Mongolsko, Kazachstán, Kyrgyzsko a Čína. A pôvodne to bol asi jediný spôsob zaobstarávania si obživy a osadenia tých ľudí, ktorí tam žili, pretože sa nedokázali ku svojej koristi dostať na dostrel vtedajších zbraní, ktorými vtedy boli iba luk a oštep. Ako prvé tu máme tri sovy, teda nočné dravce. Na ľavo kolegyňa sokoliarka má na ruke výraz skalného na tú najväčšiu sovu, po latinsky bubo bubo. Kolega v strede má víra afrického, je to teda taký africký druh víra, bubo afrikánu. A náš najmladší sokoliar na plamienku driemavú Tito Alba. Ako prvého si predstavíme výraz skalného, váži okolo 2 až 3 kg a rozpätie kríža má okolo 2 metrov. So svojimi silnými nohami vie chytiť koríz, ako je napríklad králik, zajac alebo pernátu koríz zase do veľkosti holuba, ale sokoliari nevyužívajú veľmi často na sokoliarské lovy, lebo sovy sú cez také trochu prispaté, majú spomalené reflexy a často sa s nimi spolupracuje pri love. Keď tu máme sovu, tam môžeme neukázať zo pár takých charakteristických znakov sovy alebo počas celého toho vystúpenia, v ktorom budú sovy. Napríklad, že si teraz mohli vyskúšať, aké majú sovy veľmi jemné operenie, vďaka tomu môžu ticho lietať, napríklad je svoju korisť z noci. Ďalšie výmoženosti, ktoré majú sovy na nočný lov, vám ešte vymenujem pri ďalších sovách a z našou výrytou skalnou čerži sa teraz môžeme rozlúčiť. Môžeme aj zatlieskať za aj krásu, že sa nám ukázala. Takýto vír africký váži okolo 500 až 600 gramov, rozpečí má asi 80 cm. A živí sa adekvátnou koryťou svojej veľkosti. Sú to najmä malé hodavce, plazy, táky a netopiere. Žijú v rôznych útvalinách alebo skalných dierach, niekedy aj na zemi a dokoľo nezazná sa 3 až 3 vajíčka. Tak to bola výra. A tretia sova, ktorá nám sem teraz priatívu, je plamienka dremáva, takú zlatistú a štivú farbu. Takže sa môžeme rozliť s našou plamienkou dremávou, volá sa Etela. Však černosovci niezdi na územie od celej Severnej Ameriky a tiež na ostrovoch Jamaika, Kuba, Puerto Rico a na Virgínskych ostrovoch a tým sa vyskytuje v asi 14 alebo 15 podruhoch. Podruhy sa líšia napríklad farbením, ale aj veľkosťou. Je to vlastne prispôsobenie sa prostrediu, v ktorom žije, alebo môže žiť na púšťach, polopúšťach, ale aj v miernom pásme. Je to veľmi taký odvážny a dobrý lovec na sokoliarské lovy. Ukáže loviť korisť z veľkosti zajaca alebo králika a vtáčia z veľkosti bažanta. Pokúšia sa vám predviesť jeho obratnosť takým spôsobom, že kolega mu bude vyjadzovať kúsky z mesa do vzduchu a on si bude chytať. Takže keby ste našli nejakého zraneného dravca v prírode, alebo mláďa, čo vypadlo z hniezda, tak je dobré mu dať napríklad kuracie prsty alebo srstia, ktoré sa dajú kúpiť v obchode. A nie je dobré mu toho dať príliš veľa náraz, lebo by ho to mohlo ešte viac vysiliť a tým by sa mu viac ublížili, ako pomohli. Takže takú rozumnú dávku dať takému dravcovi a potom ho odovzdať do rehabilitačnej stanice. A teraz by sa medzi vami našiel v ďalšom bude vystúpenia niekto na toľko odvážny, že by si vyskúšal prijať zdravcom na ruku, nech sa páči, by sa vlastila prvá. Takže na ľavú ruku, na druhú, áno. Dám si odmenu pre zdravca. Vyskúšal ruku do pravej strany a zakryť stilo tým smerom, že Kasper. Kasper. Nezlakním sa. Neurobiť. Poprosím pozvať pre nás dobrovoľníčku za odrahu. Práve ktorý priateľ dobrovoľnícke na ruku je kaňúr okrúhlochovský, latinský názov má parabuseo unicum. Toto bol samček a teraz sem letí samička. Môžete vidieť, že je oveľa väčšie a mocnejšie od toho samčeka pred ňou. Keď na hniezde. Veľmi zaujímavé pre sokoliarov a ornitológov v tom, že majú na také vzájomné spoločenské správanie k ostatným svojho druhu. To znamená, že sa tieto vtáky nenapádajú navzájom. Dokonca aj lovia v skupinách. Takže môžeme ich vypustiť na jednu korisť viac
viacero. Tento olej je efektívny, dravce spolupracujú, majú každý svoju rolu pri love. Nakoniec sa uľavenú kory zvedia dokonca aj podeliť. Čiže u nich zaujímavé taký jaun, to znamená, že jeden druhému sadajú na chrbát a ten, ktorý je najnižší a má na sebe najviac kamarátov, je pravdepodobne dominantný jedinec. Anglický názov má tento dravec Harry's Hawk. Toto je Lucy, ročná samička krkavca čierneho. A ukáže vám takú zaujímavosť, že si vyťahne kúsok mesa na šnúrke, uvidíte takým zaujímavým spôsobom. To je šikovná. Viete to stáva, že krkavcovité ptáky napríklad hádžu orechy pod kolesa aut, aby ich tam... Aby ich tam teda tie autá presujú a oni si ich potom odtiaľ pozbierajú alebo používajú háčiky na to, aby vyťahli nejakú húsenicu diery. To bola Lucy. A ja si vám predstavme na zlietanie z ruky na ruku kosa. Je to samček. Výhode sa vyvíja podľa všetkých, čo nájdu, korienkami rastlín, bobulami, orieskami, ovocím. Ale aj živočíšnou potravou, a to mŕtvo aj živou, teda s rostlinami a taktiež nejakými napríklad larvami. Larvami alebo dokáže kúsa bezebra aj vyvíjali malé vtáčky, čiže napodobne čebotanie. Čiže veľmi často krkavce vytradajú hniezda iných vtákov, a na druhej strane majú takú výhodu, alebo robia takú dobrú vec v lese, že vlastne likviduje z dochliny. A teraz budeme pokračovať naše vystúpenie zase s rausami. Toto je samček od vás Stepného, ktorý sa volá Dargal. Že aj pomenovaný podľa biblického príbehu, že to isté, čo sa stalo medzi Kainom a Abelom, to stane aj medzi dvomi mladiatami na hniezde. Jedno mladie je vždy starší a silnejšie, lebo sa skôr vyliahlo a jeho vajíčko, z ktorého sa vyliahlo, bolo vlastne nakladené skôr. Takže to staršie mladie je starší, je silnejšie. S orlom Stepným sa spolupracuje veľmi neloví. A loví sa s orlom Skalným, ten je oveľa obľúbenejší, aj na Slovensku, aj inde. Lovia sa s ním napríklad zajace alebo lísky. Najväčšia korisť, aká sa s tým loví zajatí, je Stepný vlk, čo robia lovci v Kazachstane. Najväčšia korisť orlov skalným, ktorá sa loví, ktorú loví v voľnej prírode, kamdík, ktorého trnie zo skaly. Takým spôsobom ho usmrtí. Takže sa môžeme rozdiť s Žargalom, našim orlom Stepným. A na záver nám predstavujem zástupcu najrychlejších žalcov. Teda Sokola. Je to Sokol Rano, latinský Falco Heruk. Hej! Sokola Raro, ja sa s vami lúčim, ktoré sa vám vystúpenie páčilo a ďakujem vám za pozornosť. Ak máte akékoľvek otázky, môžete sa ešte pýtať, ale už ďakujem vám za pozornosť.